Čauky a zdravím pri dnešnom kratšom videjku vlastne. Rozhodol som sa natáčať na YouTube. Vlastne na tomto kanále budú vychádzať častejšie vlogy a nejaké videá z výletov, zážitkov a tak. A vlastne s kamarátmi sme sa rozhodli, že leto 2017 budeme preskúmovať staré budovy, vlastne opustené sklady, máme tu na kúsok železničnú stanicu, takže určite sa na to môžete tešiť a to je asi tak všetko. A chcel by som ešte povedať k tomu letu, že videá z týchto výletov budú vychádzať tak asi každú sobotu až nedeľu a to je asi všetko, takže čau.